Kraslica, jeden z najsilnejších symbolov života v tradičnej ľudovej kultúre Slovenska. Neživé vajíčko, z ktorého sa vyliahne živý tvor, vzbudzovalo veľkú úctu už v dávnej minulosti. Maľované a zdobené kraslice patria k zvykom jarného cyklu, no majú v ľudovej kultúre aj dôležité obradové funkcie. Zvyk zdobiť vajíčka v období Veľkej noci je rozšírený po celej Európe. Najrozšírenejšou technikou je maľovanie kraslíc a najjednoduchšie je farbenie v rozličných odvaroch, napríklad z kôry, dreva, listov rastlín, plodov či kvetov, ale aj vo výluhu z kávy alebo dokonca hrdzavého železa. Naša kraslica je zafarbená varením s jarnými oziminami alebo kôrou mladej jelše a zdobená je vyškrabávaním nožom. Rastlinný ornament rozdeľuje dvomi poludníkmi kraslicu na dve polovice. Poludníky sa stretávajú na póloch kraslice vo vzore Margaréty. Na jednej polovici je zobrazená štylizovaná fialka, na druhej chryzantéma so štylizovanou ďatelinou. Kraslica pochádza z roku 1896 z oblasti Mengusoviec pri Poprade a je jednou z najstarších kraslíc v zbierkach Slovenského národného múzea.